Pre mnohých z nás je auto doslova druhým domovom. Dochádzame ním za prácou alebo je jej priamou súčasťou cestovania autom. Bezpečnosť nášho tátoša je preto po všetkých stránkach veľmi podstatná. Vybavenie auta, jeho bezpečnostné prvky sú nevyhnutnou súčasťou. Je potrebné zabezpečiť ho proti odcudzeniu či korózii. Z hľadiska tvorby nášho životného prostredia je tiež nevyhnutné sledovať hladinu hluku či exhaláty. Aj tieto témy budú súčasťou autosalónu v Nitre. Čo sa týka zabezpečenia vozidiel, či už strednej triedy alebo nižšej strednej triedy alebo luxusných vozidiel, tieto veci samozrejme priamo rieši už výrobca vo svojich vozidlách, ale máme takisto prihlásených vystavovateľov, najmä v pavilóne C, ktorí sa dodatočne alebo sekundárne zaoberajú zabezpečením vozidiel, či už priamo vozidiel, alebo aj vozidiel, ktoré sú garážované v garážach doma. Bezpečnosť aut úzko súvisí s parkoviskami. Dnešný stav je alarmujúci. Aj vám sa stáva, že po práci nemáte pri vašej bytovke kde zaparkovať? Dnes s týmito parkoviskami je obrovský problém a preto aj my sa snažíme navigovať ľudí, aby pokiaľ obnovujú či už bytový dom alebo rodinný dom, aby sa starali o to, aby aj mali možnosť zaparkovať a nie len jedno, ale možno, že až dve autá na jeden byt, nakoľko dnes už manžel, manželka alebo aj deti chodia tým autom a samozrejme pokiaľ nevytvoria sa tieto podmienky, tak je možné, že nebudú mať kde parkovať a bude pre nich pomaly nevýhodné mať to auto. Z tohto hľadiska si treba samozrejme všímať aj otázku bezpečnosti na tých parkoviskách. Mať auto v bezpečí je ako mať dom v bezpečí. Zlodej dokáže prekonať aj namontované bezpečnostné prvky, preto stojí za zmienku aj bezpečnosť parkoviska. Je veľmi dôležité, aby parkovisko, kde parkuje vaše auto na verejnom priestranstve väčšinou, bolo v každom prípade osvetlené, aby sa tam pohybovali ľudia, to znamená, aby to nebolo úplne opustené niečo v tme, pretože ako náhle je to bez pohybu ľudí, dokonca nesvietí tam ani pouličné osvetlenie, je to problém. Preto sa snažíme opäť pri obnove domov alebo už pri výstavbe domov umožniť občanom, ktorí majú záujem financovať si svoje bývanie či už z úverov alebo zo sporenia, v každom prípade zabezpečiť si tam aj dostatočné osvetlenie. Dnes sú pohybové čidlá, dnes sú čidlá, ktoré reagujú dokonca aj na teplo. To znamená, že je možné, aby sa svetlo zažíhalo vo chvíli, keď sa čokoľvek na tom parkovisku začne diať. A netreba zabúdať ani na kamerové systémy, ktoré umožnia jednak odhaliť páchateľa, ale čo je najpodstatnejšie, takto osvetlenie, ako aj tie kamerové systémy, odradia potenciálnych páchateľov, ktorí by chceli poškodiť to auto alebo ho ukradnúť. Ako to bude tento rok s parkovaním na autosalóne v Nitre? Predpokladám, že nejaký problém s parkovaním mimoriadny by nemal nastať. Naše auto je vo väčšom bezpečí, ak stojí v garáži, ako keby stálo na otvorenom parkovisku. V oboch prípadoch sú však zabezpečovacie systémy podstatné. Drobné stavby, medzi ktoré patria aj garáže, sa dajú hradiť zo stavebného sporenia. Platí to aj o bezpečnostných prvkoch. Všetky stavby a samozrejme všetko, čo je v nich zabudované, čiže alarmy, kamerové systémy, zabezpečovacie systémy, bezpečnostné brány, bezpečnostné dvere, pretože cez tú bránu samozrejme sa môže ten páchateľ dostať aj priamo do domu. To znamená, to všetko je možné hradiť zo stavebného sporenia. Súčasné autá sú čoraz dokonalejšie. Bezpečnosť úzko súvisí aj s čistotou nášho ovzdušia a životného prostredia. Každý model, každé jedno auto vlastne už dnes v samotných technických údajoch má počet emisí, takže samotní výrobcovia a tým pádom aj naši vystavovatelia prezentujú aj ekológiu vo svojich vozidlách a predpokladám, že každý jeden vystavovateľ, respektíve každá jedna značka, ktorá bude na autosalóne v Nitre prezentovať svoje vozidlá, bude prezentovať aj istým spôsobom nejaký ekologický model alebo auto na elektrický pohon. Tohtoročný autosalón ponúkne okrem 12 slovenských premiér aj ďalšie lákadlá v podobe sprievodných akcií. Napríklad Moto Adrenalin Show, budú to vystúpenia motorkárov a bike trialistov. Ale keď sa vrátim k tým odborným akciám, tak hneď prvý deň je veľmi zaujímavá konferencia. Je to Fleet Day, konferencia pod názvom Fleet Day. Tejto konferencie sa zúčastňuje množstvo vystavovateľov, ktorí sú priamo na autosalóne a aj značky, ktoré sa trebárs na autosalóne nezúčastnia, alebo subdodávateľov. Táto konferencia je spojená s
tým, ako treba auta nakupovať, ako sa treba o auta starať, ako treba auta mať zabezpečené vo firmách, čiže sú to vlastne fleet day, to sú vlastne flotilové vozidlá, čiže firemné autá. Vítame možnosť v spolupráci so združením Bývajme bezpečne zúčastniť sa aj autosalónu v Nitre, kde každoročne prezentujeme naše programy, ktoré sú zamerané predovšetkým na zlepšenie stavu s financovaním parkovania aut, či už je to formou garáží, či už garážových státí. A ešte jedna čerešnička na záver. Výhier bude na tohtoročnom autosalóne v Nitre viac ako v minulosti. Takou najväčšou novinkou tohtoročného autosalónu a takým najväčším prekvapením pre návštevníkov bude možnosť vyhrať 3 osobné vozidlá. Čiže nie je tak, ako doteraz bolo jedno na každú zlosovateľnú stupenku, ale v piatok, v sobotu a nedeľu bude možnosť vyhrať 3 vozidlá, každý deň jedno. Dovolujem si týmto ešte raz všetkých pozvať do Nitry na výstavu Autosalón Nitra 2014 v čase od 16. do 19. októbra.